48. dramský memoriál Petra Rizniča Ďadi rozpočal s otváraním výstavy digitálnych robotov Kristiny Gšvenk pod názvu Pop Art u digitálnej éry. Úriadovo Šveto kultúry otvoril písateľ i dlhoročný dramský dijač Ďura Laťak, zdohadujúci navštíviteľov memoriálu na historiát organizovania dramskej dielnosti pri Rusnácoch. Peršoho dňa tohoročnej smotry dramskej dielnosti Rusnácov v Srbiji vyvedzená predstava Ona nevinovata, ktorú po textu Jevgena Kočiša za náš profesijný teater režíral Michajlo Zazuľak. Sprám slovo režiséra, ale i celého ansambla period 6-mešačnej dramskej hibernácii tej predstavy dopriniesol kvalitatívnu dozrevaniu i preto včera večer ansambl Ruského národného teatra Petro Riznič Ďaďa okreme dobre popri uvežbaného scénského ruchu vyrážel i ukázal emocínu časť drámy, preživovanie i čústva. Okreme dobre svoj glumecký zadatok zrobili Biljana Kovačevič, Slavko Oros, Emil Njaradik, Ksenija Makaj Oros i Michajlo Varga, takže žirijovi tohoročného memoriálu nebolo ľahko presúdiť, kto na tým vyvodzenju predstaví Ona nevinovata odbavil najlepšie. Zážľem presudzela mocno prežita i precízno doziraná emocia Slavka Orosa, takže titulu najlepšieho glumca na perším večaru memoriála odniesol von. Popri navedených glumcoch nešmelo byše nespomnúť i okreme pochváliť i tak volané menšie úlohy, ktorí glumci odbavili tiež okreme dobre.